Dobrý deň, ahojte. Ahoj. Zdraví vás Ellen Kovalčíková a Michal Ďurkové. V podcaste Hovorí z duše na téma intimity a sexuality. A dnes chceme hovoriť o tom, naviažeme na exkluzivitu vo vzťahu z minulej epizódy a budeme sa baviť, ako sami seba prežívame sexuálne, keď sme vo vzťahu. Ako prežívame to, keď sa náhodou do niekoho zamilujeme a sme vo vzťahu a nehodí sa to. Čo nám pomáha takúto zamilovanosť vybrať, takúto zatáčku a jak si vôbec ako radíme s tým svojim sexuálnym prežívaním, keď sme uzamknutí v tej vzťahovej bublinke. Tak. No, pro mě právě tady to poslední sousloví bylo vlastně, dá se říct, donedávna, no. Jako je to několik let zpátky. Že bylo to jako základní nastavení, jako mít ten vztah jako a dá se říct celý život a natož nějaké jako prožívání sexuální energie. I v tom kontextu ty životní energie vlastně v tom vztahu primárně, jo, že vnímal jsem ten svůj vztah téměř jako celý svět a nic podobného jako prožívat něco v tomhletom smyslu jako mimo ten vztah jako pro mě nebylo vůbec v úvahu a jo, ani jsem se nad tím nezamýšlel a vlastně až je to několik let jako zpátky, kdy jsem byl v jiném vztahu k tomuhle jako pozýván a byla mi nějak jako odhalena nebo jako vysvětlena tady jako teorie o tom, že je v pořádku vlastně žít a nějak jako rozdmíchávat tu sexuální energii vlastně i jako v tom světě, v interakcích s jinýma lidma, samozřejmě v nějakých intencích nějakých jako domluvených hranic, které můžou být opravdu jako jemňoučký, ale vlastně jako jde o to nezakazovat si to, nebýt v tom takhle jako sterilní. A byl to pro mě úplně objev a jako nějak jako nový svět, protože jsem si všiml, že jsem i k těm impulzům z toho světa jsem byl úplně hluchý a slepej, že takový nějak jako tykadýlka, který možná jsou pro lidi nějak přirozený, že jako jo, tady vnímám, že se tady, já nevím, prodavačce líbím nebo něco, tak jako je možný vlastně si to nějak jako sjet a v momentě, kdy to jako nenásleduju a nějak to neposouvám do míst, které už můžou být nějak jako ohrožující pro ten vztah, tak jako v rámci té teorie je tohle jako v pořádku. Vlastně takhle jako během toho dne mít kontakt s tím v rámci těch interakcí se svojí sexuální energií a vlastně se tím jako oživovat, roztáčet tu život v sobě. A jak říkám, tohle jako bylo pro mě úplně jako nový, tahle ta jako rovina. Tak jestli si myslel tohle taky, jak to máš ty? Kým si zdieľal, tak ma napadlo, že mám obrovskú výhodu a zároveň obrovskú nevýhodu v tom, že ja som ako chcená žena a že ten záujem o mňa je taký veľký, že si ho nejde nevšimnúť. A teraz to nie je primárne o tom, aby som sa chválila, ale o tom, že som trénovaná od pomerne mladého veku ten záujem odmietať a tým pádom si cvičiť to, jak ďaleko alebo blízko ku tým mužom idem a celkom mám pocit, že už mi to ide, že to, že si zaflirtujem s nejakým ako pokladníkom v datarte neznamená, že s ním budem spať v ten večer a že proste príde mi, že som v tom dobrá, že dokážem to dávkovať, dokážem tam dávať hranice, dokážem si ten flirt užiť na 10, na 20, na 30%, ale samozrejme aj majster kat sa utne a práve tým, že štatisticky sa mi ako musí stať občas prúser, keď toho je toľko, pretože ja flirtujem rada a veľa. A stalo sa mi samozrejme, že som si myslela, že to zvládnem a nezvládla som to. A že som trebárs bola potom neverná, alebo som spala s chlapom, s ktorým som úplne neplánovala spať. Takže ja to mám asi opačne vlastne než ty, že som celý život bola tomu otvorená s tou sexuálnou energiou experimentovať a mala som tam tú hravosť a mala som to veľmi otvorené a potom som si teda popálila krydelka ako hodne párkrát. A dokonca v jednom mojom vzťahu
bola tá moja sexuálna hravosť tak zostudená. Ten chlap to tak ako škaredo komentoval, že ja som potom úplne ako strašne ma to zranilo, pretože som samozrejme v sebe mala asi nejakú veľkú hlbokú pochybnosť, ktorá v tom ožila. A ja som si myslím sa veľmi uzavrela následne po tom vzťahu a dlho som hibernovala. Dlho som mala umrtvenú úplne sexuálnu energiu a myslím si, že sa to dialo aj keď som nastúpila do Soul Adventure. Tam to zase bolo umocnené tým, že som sa bála, že Tereza ma bude podozrievať, že chcem zlákať Martina, Bohdana ma bude podozrievať, že chcem zlákať Michala. Ono to tam aj naozaj bolo, tak ja som bola extrémne ukáznená a mám pocit, že som flirtovala viac s Terezou a s Bohdanou, než s Michalom a s Martinom zo začiatku, pretože som tak hrozne sa bála, že niekto zase ma bude z niečoho podozrievať a že mi to ujede a že vlastne není to bezpečné. Že mi potom veľmi dlho trvalo urobiť takzvanú rehabilitáciu tej sexuálnej hravosti a že dneska sa konečne vraciam do nejakého stredu, že najprv som to mala vychylené jedným smerom, potom druhým smerom a teraz, chvála Bohu, v tom znovu môžem dýchať. No, jak poslouchám Ellen, tak si fakt uvědomuji, že to mám úplně jinak. A jo, i tu genezi, která tady jako zazněla u Ellen, že vlastně jako jo, od útlýho věku je nějak jako trénovaná, tak já to měl opravdu jako jinak, no, že vlastně už těch jako v tom teenagerském věku, kdy jsem s někým chodil, tak jsem s tou holčinou chodil 10 let, jakože vlastně jsem od vždycky ten vztah byl jako ten jeden jediný a dlouhodobý. A vlastně naopak jsem velmi jako netrénovaný v tom tyhle ty jako situace zvládat a nějak si s nima umět poradit, že tak jak jsem mluvil o těch jako tykadlech, tak jsem si uvědomil, jak je mám fakt úplně jako zakrněný. A za prvý to jako nevidím a neslyším, když se něco takového kolem mě děje, že na to jako nereaguju. Ale vlastně v moment, kdy přes ty moje obrany nebo tady to plexisklo něco takového jako pronikne, tak je to naopak tak silný a okouzlující potom, že jako fakt mám hoňky s tím si poradit. Právě taky jsme se tady, než jsme zmáčkli tady tlačítko na nahrávání, tak jsme si o tom tématu povídali a jsem právě říkal, jako ty bláho, co já tam jako budu povídat, protože když mě se tohleto stane, tak většinou ta slečna paní potom se mnou za nějakou chvíli prostě bydlí v bytě a celý se to jako zvrhne, takže opravdu jako můj skill zvládat tyhle ty jako situace jsou jako prachbídný. Tak ono ešte u seba doplním, že záleží, že u mňa flirt ešte neznamená zamilovanosť a nejakú lásku, že často tá hravosť proste je v nejakej tej prvej polovici alebo do 80% a keď to prekročí u mňa nejakú medzu tej príťažlivosti, tak už ani asi neviem poradiť. Ale to už není flirt, no to už proste aj ja si potom predstavujem, že už chcem byť len s týmto chlapom do konca života a so žiadnym iným ani za svet. Že o tom sme sa bavili zraz s Michalom na Sahariak s tými ľuďmi, do ktorých sa zamilovávame, tak už vlastne už ešte s nimi ani nechodíme, už kupujeme autá a domy a proste máme deti. Že aj mne sa vlastne rozbalí celý ten životný príbeh s tým človekom a to sa stáva teda v jednotkách prípadov. Takáto vysoká zamilovanosť by som tomu povedala. Ale aby sme vám odovzdali aj niečo užitočné dneska, tak my s našimi klientami a ja sama so sebou rada pracujem u tej zamilovanosti dvoma spôsobmi, aby som si trošku tú situáciu odľahčila, aby som si uľavila, keď ma niekto úplne zvrhlo priťahuje a ja viem, že sa to nehodí, lebo ja som zadaná, alebo on je zadaný, alebo sme obidvaja zadaní, alebo proste sa to vôbec obecne nehodí, pretože to je mimo. Tak ja skúmam veľmi často u tejto silnej zamilovanosti a príťažlivosti, čo vlastne je tá hlavná kvalita, ktorá ma na tom človeku tak láka. A často je to nejaká takzvaná zlatá projekcia, to znamená, že on je extrémne dobrý v niečom. Príklad, naposledy, keď som bola veľmi zamilovaná, tak ten chlap bol extrémne pracovitý, extrémne zorganizovaný, ako fakt veľmi úspešný v tom svojom obore, ktorý robí 30 rokov, robí to isté na tom istom mieste, takže má nulovú pracovnú fluktuáciu na rozdiel odo mňa, proste úplne na opačnej strane spektra v niekoľkých týchto oblastiach, než som ja.
pretože ja robím naopak veľa vecí, nie som hlboko ukotvená ani v jednej disciplíne, nie som až taká extrémne pracovitá, jak by som chcela byť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja som si uvedomila, keď som ho pozorovala, že toto sú tie kvality, ktoré mne teraz chýbajú a preto ten magnetizmus je taký silný. A v momente, keď som to prekúkla, tak to zo mňa trošku spadlo a ja som bola schopná v tej zamilovanosti aspoň trochu dýchať a nebrať to tak fatálne a neplánovať s ním deti a domy a tak ďalej, pretože mi docvaklo, že keď skúsim doplniť tento set kvalít aspoň o 10% u seba, tak to povolí. A vždy to pomôže, vždy mi to povolí. Skrátka snažiť sa to dosiahnuť u seba alebo doplniť u seba, aby som to tak zúfalo nechcela vonku na niekom inom. Mne toto pomáha. To je zajímavý pohled. Jasne, mu nepomáha nič, takže sa zo mňa smeje. No sobě se směju. No, takže toto je jedna vec, ktorá zaberá. Môžete skúmať, čo za kvalitu nesie tá vami zbožňovaná osoba, ktorú vy u seba ešte nemáte rozvinutú, alebo ani neviete, že ju trebárs máte. A keď sa na to zameriate, tak môže prísť istá forma úľavy. A druhá vec, ktorá zaberá, je, že všetci sme čiastočne napojení aj na kolektívne podvedomie a často na nás zaberajú tzv. Archetypy. Na mňa je často archetypálna projekcia typu víla, eterická bytosť a pritom ľudia, ktorí ma nablízko poznajú, veľmi dobre vedia, že nie som ani víla, ani eterická bytosť, ale ja niečo také vyžarujem a veľa mužov si myslí, že to som. A oni sa v skutočnosti nezamilujú do mňa, do Ellen Kovalčíkovej a do mojich kvalít, schopností a toho, kto ja som, ale zamilujú sa do tej víly a do tej eterickej bytosti. Ale nie do mňa. A mne potom dá veľkú prácu ich ako vyviesť z tej lásky k tomu obrazu a priviesť ich ku tej láske ku mne. Takže môžete aj skúmať, jaký archetyp vás priťahuje na tom mužovi alebo na tej žene. Že trebárs u mňa, u ženy, nejakú dobu som mala obdobie, kedy som sa zamilovávala do proste mačo chlapov, pretože ma priťahoval tento archetyp. Lebo mi prišlo, že už to pomaly vymiera v našej spoločnosti, ten mačizmus, že sú muži ako zmäkčili a proste príliš znežneli. Tak som reagovala veľmi silno na tieto také ako archetypálne silných, ako bojovo nejak sa prejavujúcich chlapov, to znamená akože agresívnych debilov v preklade vlastne, ale o to šlo, že archetypálne ja som toto požadovala, tak som sa do toho zamilovávala. A keď som to prekúkla, tak tiež to povolilo. Potom som si pozerala pár nejakých ako zápasov boxu a bolo mi lepšie a už som to nepotrebovala sa do toho toľko zamilovávať v reále. Takže skúmajte, čo to je, čo vlastne, bez čoho nemôžete žiť na tom človeku. Čo on také má, že váš svet bez toho nie je úplný. A v momente, keď na to prídete, čo je tá esencia alebo ten dielik do skladačky, ktorý on nesie alebo ona nesie, a vy ho vo svojom svete nemáte, tak môžete skúmať, kde inde by ste to mohli nájsť. A to je často veľmi, veľmi dobrá cesta z tej zvrhlej zamilovanosti, ktorá nám úplne zakaľuje uvažovanie a vnímanie sveta. Tak. A případně vás nutí přeskakovat ze vztahu do vztahu. Protože se objevuje něco nového. Je to hodně jako zajímavý pohled, no? Že taky když jako koukám do toho a na tu svoji cestu, tak jako je tam vlastně tahle ta nějaká projekce přítomná, no? Že většinou je to ve formě nějaké jako živosti, aktivity, že u těch žen tohle to jako vnímám, tu dopřednost a odvahu v tom jako, no, chodit jako do těch jako projektů s nějakou no, divokostí a no, jsou to nějaké kvality, které vlastně vnímám, že pro mě osobně jsou jako hůř dostupný. To je hodně zajímavý pohled, děkuju. Mne toto pomáha a určite budeme radi, keď nám napíšete, čo pomáha vám, pretože máte kopu skúseností a my sa veľmi radi v tomto prípade nachytríme od vás, pretože ako ste počuli, ja som síce v zamilovanosti a v sexuálnej energii trénovaná, ale zlyhávam a Michal je netrénovaný a
a zlyháva. A je to OK, pretože aj to je život. Život není len o úspechoch, ale aj o tých zlyhaniach, z ktorých sa učíme. A zároveň ťažko povedať, či sú to zlyhania, pretože mne niektoré moje zlyhania prinieslo, treba jednou z mojich takýchto zlyhaní mi prinieslo manželstvo krásne a skvelé vzťahy, takže je to len o uhle pohľadu, či to je zlyhanie, alebo je to úspech. Tak. Přesně Ďakujeme. Tak díky moc. Lajkujte, zdieľajte a majte sa krásne. Těšíme se na komentáře. Ahoj. Čau.